Milí priatelia, chutí opozícii krv. Práve som dotelefonoval s Robertom Ficom a ideme vydať spoločné vyhlásenie k odsúdeniu protestov. Každý má právo protestovať. My sme 3 roky chodili po protestoch, ale na našich mítingoch ste nečítali heslá ako zrušiť PSK, pozatvárať ich, slova ako vražda a mnohé iné. Pani Šimečka a Gréling, skôr než vyháňate ľudí do ulic, by ste sa mali zamyslieť, aký je vlastne váš cieľ. Vy ste vládu nezostavili. Máme plné právo hovoriť o zmenách spoločnosti. A chápem niektorých ľudí z PS, ktorí boli finančne napojení na ministerstvo životného prostredia alebo ministerstvo kultúry, že im dochádzajú peniaze. Šéfka Slovenskej národnej galérie podpísala zmluvu so svojím otcom v rozsahu 2 milióny eur, aby som bol presný, dodatky k zmluve, ktorá tam bola. Môžeme predkladať množstvo argumentov, ale opozícia si ide len jedno. Drlička tvrdí, že keď je odvolaný, je to útok na kultúru, ale pán Drlička je kultúra? Nie. Tie inštitúcie tu boli ďaleko predtým a žasnem aj nad vyjadreniami bývalých ministrov kultúry, ktorí odvolávali kohokoľvek, kedykoľvek. A pýtam sa, či má Martina Šimkovičová robiť s niekým, koho tam dal Matovič. Spoločnosť opäť šalie. Ešte ani nedozneli výstrely na Roberta Fica. Nestačila vyschnúť krv a opozícia opäť baží po pomste. A pýtam sa ich nahlas, necítite zodpovednosť za napätie v spoločnosti? To, čo robíte, je nerešpektovanie výsledkov volieb. Hovoriť o zrušení SNS len za to, že máme iný názor? Kedy sme my koho práva porušovali? Pán Šimečka a Gréling, s plnou vážnosťou hovorím, že ak sa opäť niekomu niečo stane, nezbavíte sa svojej viny, pretože klamete ľudí, ženiete ich do ulic, vyvolávate napätie a konflikt. A pýtam sa aj, kde je vaša túžba po pokoji a dialogu. Nech vám je hanba a verím, že ďalší protest bude v uliciach oveľa menej ľudí, pretože tí, ktorí ste tam boli, ste len využívaní a klamaní. A verím, že to opäť neskončí nejakým atentátom.